My sme sa pred rokom takto rozprávali, keď vy ste k nám, myslím, do Žarnovice prichádzali ako s nejakou ďalšou školou teda. A vtedy sme hovorili len tak o vizuálne to, čo by malo byť. Je to realita, rok je rozbehnutý, tak vlastne ako to vyzerá, prečo ste sem prišli, koľký ste sem prišli, myslím teraz študentov a čo všetko tu robia a študujú. Áno, ďakujem za otázku. Chcela by som pripomenúť, že my sme súkromná vysoká škola, ktorá vznikla v roku 2004 tak trošku aj na spoločenskú objednávku, pretože v oblasti verejnej správy vtedy dochádzalo k takému miernemu zlomu a kládli sa také trošku zvýšené požiadavky na vzdelanostnú úroveň pracovníkov verejnej správy, kde sa im predpisovalo aspoň to bakalárske štúdium. A tak sa nám stalo, že hneď prvý rok štúdia sme mali 770 poslucháčov, čo nás aj trošku príjemne prekvapilo. My sme vysoká škola, ktorá teda pôsobíme už 10 rokov. 10. rok. Za týchto 10 rokov sme sa snažili veľmi naplniť to svoje poslanie, ktoré nám určili vlastne vláda a predstavitelia teda štátnej moci, a to je ten študijný odbor, ktorý my rozvíjame, ktorý sa nazýva Verejná správa a regionálny rozvoj. Teda pôsobíme v oblasti verejnej správy a máme aj zálohu rozvíjať, pomáhať rozvíjať regióny. Keďže sme vysoká škola, tak našou hlavnou činnosťou je vzdelávať. No tak ako ináč môžeme rozvíjať regióny iba tak? Len tak, áno, alebo myslíme si, že predovšetkým tak, že budeme posilňovať vzdelanostnú úroveň v tom danom regióne a cez absolventom potom, ktorí sa uplatnia v praxi, hospodárskej praxi, spoločenskej praxi, budeme vlastne zdvíhať tú úroveň, áno, toho daného regiónu. Jedným z tých regiónov, kde nás predstavitelia regiónov aj oslovili, že by bolo vhodné, keby aj v ich regióne škola začala pôsobiť, je teda aj región Žarnovický, alebo teda mesto Žarnovica, na požiadanie buď pána primátora, pracovníkov, ktorí pôsobia na strednej odbornej školy. Áno, sme spoločne zvážili, že založíme tu na naše informačno-konzultačné stredisko. Vysoká škola totiž pomáha rozvíjať tie regióny tak, že zriaďuje konzultačné strediska v príslušnom regióne a jej pedagógovia potom čas pedagogického procesu vlastne a uskutočňujú v tom konzultačnom stredisku, aby tí študenti nemuseli všetci cestovať do Bratislavy, kde má vlastne vysoká škola svoje sídlo a teda určitú časť tých pedagogických aktivít absolvujú potom v tomto konzultačnom stredisku. My sme vysoká škola, ktorá má dva študijné programy akreditované na bakalárske a magisterské štúdium, a to je verejná správa, to znamená vychovávame pracovníkov pre štátnu správu a samosprávu. A ďalej máme druhý študijný program, a to je management malého stredného podnikania, kde vychovávame predovšetkým ľudí, aby si vedeli, teda vychovávame ich tak, aby sa mohli uplatniť v podnikaní od založenia toho podniku, tej firmy, vlastne cez jej existenciu až po dosahovanie príslušných úspechov. Tých jednotlivých odborov. Mám tomu teda tak rozumieť, že takéto pracoviská, alebo teda konkrétne toto Žarnovické pracovisko je plnohodnotné tomu štúdiu v Bratislave? Nie sú po nejakej stránke tí študenti ochudobnení? Nie, myslím si, že nie. A to preto, že vlastne ich alma mater, ich škola je Vysoká škola ekonomie a manažmentu verejnej správy. Oni sú študentami tejto vysokej školy. Všetky aktivity, ktoré sa konajú v Bratislave, sú vlastne dostupné aj týmto našim študentom. Napríklad prednášky k príslušným predmetom prebiehajú síce v Bratislave, prednášky sú nepovinné, ale k týmto prednáškam vlastne sa konajú konzultácie v týchto tzv. Konzultačných strediskách.
A ten istý pedagóg, ktorý vlastne pedagogicky pôsobí v Bratislave na dennom aj externom štúdiu, ten istý pedagóg vlastne prichádza aj do toho konzultačného strediska a vlastne konzultuje, dovysvetľuje, informuje, podáva všetky dostupné informácie a vlastne prenáša všetky tie požiadavky a všetky tie náležitosti, ktoré sú treba k študentskému životu. Je to ten istý pedagóg, ak si myslíme, že sú to, je to plnohodnotné štúdium. Čiže aj dotácia hodín, hej? Je áno, taká no, istá, ako keby som navštevoval v Bratislave. Externé štúdium. Externé. Dobre, pozrime sa teda na Žarnovicu. Už teda povedal som na začiatku, že už ste tu, dá sa povedať, jeden školský rok. Ešte teda samozrejme neskončil. Ale teda koľkých tu študujú v Žarnovici? Je tu, myslím, že je ich tu, pokiaľ viem, 60 študentov. Okolo 60, nedá sa vždy presne povedať, lebo ten počet je pohyblivý. Pretože my sme taká vysoká škola, ktorá máme vlastne také svoje logo, že vlastne šanca pre každého, hovoríme. My dávame šancu každému, my nemáme príjmace pohovory, príjmame študentov vlastne na základe ukončenia štúdia stredoškolského, teda musí predložiť študent maturitné vysvedčenie a píše vlastne životopis, ktorého my vlastne vyberáme tie jeho záujmy, aktivity a tak ďalej. A prijímacia komisia potom rozhodne, či vlastne tohoto študenta príjme alebo nie. No a vlastne tu sa vlastne tá realizuje tá šanca pre každého, že my tomu študentovi dávame tú šancu, je na ňom, či túto šancu využije. To znamená, že či sa postaví pozitívne k štúdiu, bude študovať, bude plniť si všetky povinnosti, také, aké je treba ako vysokoškola. Pokiaľ sa mu to nepodarí, bohužiaľ, teda u nás ukončí štúdium. Musím povedať, že každý rok okolo 100-150 ľudí vylúčujeme zo štúdia, podpisujem vylúčenia, a to tých, ktorí jednoducho majú možno že iné priority hodnot, ako povedzme štúdium, alebo precenili svoje schopnosti, alebo majú nejaké zdravotné problémy, finančné a tak ďalej. Takže nie každý, koho príjmeme na vysokú školu, samozrejme u nás aj musí skončiť. Keďže ste súkromná škola, je to štúdium nejako iné, okrem toho, že platia, alebo teda platia vôbec? Nie, vôbec nie je iné. To sú aj vlastne, práve by som povedala naopak, že my poskytujeme študentom určité benefity, ktoré neposkytuje verejná vysoká škola. Jedným z tých benefitov je už aj to, napríklad, že pôsobia u nás skutočne len špičkoví pedagógovia, že vyberáme súkromná škola tým, že nie je limitovaná nejakými počtami zamestnancov alebo nejakými mzdovými limitmi, môže získavať pedagógov, ktorí naozaj plnia tie predstavy tej vysokej školy o kvalite poskytovaného vzdelania. Takže súkromná vysoká škola má takú voľnejšiu ruku v tej personálnej politike. No a tým vlastne sa snažíme naozaj tých špičkových pedagógov získať pre tých študentov, hlavne aj kvôli tým externým štúdiám, pretože tam ten pedagóg musí za trošku kratšiu dobu vlastne dokázať odovzdať toľko vedomostí, aby sa vlastne naplnil ten účel toho vzdelania. Mm-hmm. Vedľa vás stoja dvaja páni, pre vás v Žarnovici tí najdôležitejší, no. Otočme to teraz. Ako ste vy spokojní po tom roku, myslím ako škola, so Žarnovicou, so všeobecným to? My. No, teda chcem povedať iba toľko, že ja som veľmi vďačná, najmä pánu primátorovi, pretože vidím tú podporu toho štúdia, vidím, že naozaj stojí za tým, aby sa ten región dvíhal, rozvíjal, a jedným z tých ciest, ktoré mu môžu k tomu pomôcť, je vlastne aj zvýšať vzdelanostnú úroveň. My sme asi ten jeden maličký článok, ktorý k tomu môžeme napomôcť. Ja by som chcela týmto našim rozhovorom aj trošku poďakovať pánu primátorovi a nádejať sa, že táto podpora zostane aj do budúcna. To isté by som chcela povedať aj pánu riaditeľovi školy, ktorý nám poskytol vlastne priestory, a dá sa povedať, že tá spolupráca prebieha na
takej dobrej úrovni, že si vieme výjsť v ústretí pri riešení tých problémov, ktoré samozrejme pri činnosti takejto inštitúcie a inštitúcie vznikajú. Ak dovolíte, chcela by som upozorniť ešte na niektoré novinky, ktoré vysoká škola zavádza od tohoto budúceho akademického roku. Za prvé, chcela by som povedať, že sme vytvárame okrem informačno-konzultačných stredík ešte aj tzv. Regionálne informačné centra, ktoré sú nad týmito konzultačnými strediskami a kde by sa mohla sústreďovať činnosť nielen vzdelávacia pre študentov, externých študentov našej vysokej školy, ale mala by sa tam uskutočňovať aj poradenská činnosť pre podnikateľov, mali by sa tam uskutočňovať rôzne formy celoživotného vzdelávania, ako napríklad kurzy pre starostov, kurzy povedzme špeciálne zamerané na účtovníctvo alebo na daňovníctvo a tak ďalej. Čiže rozširujeme tie naše aktivity v týchto regiónoch, nezostávame iba len pri pomoci s tým študentom, ktorí študujú u nás externým štúdiom cez vlastne tie konzultácie. Ďalej by som chcela povedať, že meníme trošku aj spôsob získavania študentov na našu vysokú školu. Veľmi by sme chceli podporiť vlastne, alebo zapojiť k získavaniu, k náboru študentov, samotných poslucháčov, nášho externého štúdia, a to tým, že vlastne im umožňujeme pri získavaní týchto študentov znížiť si školné. A síce, keď jeden študent napríklad získa dvoch ďalších študentov, tak mu, nemusí to byť len dvoch, môže to 4, 6 a tak ďalej, adekvátne sa mu zníži školné. Čiže za tých dvoch študentov sa mu zníži školné o 100 eur. Áno, to znamená, keď 4 študentov o 200 eur, máme na to vytvorený mechanizmus, aby to fungovalo tak, aby sa samozrejme, aby to bolo čisté, aby nedochádzalo k nejakým. Áno, to zníženie toho školného bude vlastne uskutočnené, reálne, až vtedy, keď bude jasné, že ten študenti naozaj nastúpia na štúdium a študujú. Áno, to je jedna taká. A druhá, na externých štúdiách my máme mimo Bratislavy znížené školné. Máme na rok 1100 eur s tým, s možnosťou, že študent môže uhradiť to buď v tej jednej splátke, 1100, alebo v dvoch splátkach po pol roku. A teraz sme prišli k tomu, áno, alebo umožnili sme študentom na vlastne ako keby aj ich iniciatívu, že by platili školné mesačne. To znamená, na 10 mesiacov by sa rozpočítalo toto školné, tých 1100 eur, s tým samozrejme, že by platili každý mesiac, ale keďže je toto strašne administratívne náročné, takže nejakých tých 10 eur, možno že naviac, áno, by sa zaplatilo za tú administratívu. Čiže pristupujeme k tomu, že študentom umožňujeme zaplatiť školné, povedzme 1100, keď sa platí 1100 eur, tak mesačne to vychádza, áno, 110, áno, plus teda to navýšenie za tú administratívu, povedzme 120 eur. No ja si myslím, že fajčiar ani neprefajčí 1100 na mesiac. Takže asi umožňujeme to, a to preto, že škola, a to je jeden z hlavných benefitov školy, je, že robíme digitalizáciu pedagogického procesu, a to vlastne od vzniku školy. Nespomínala som tu, že my máme digitálne, že máme elektronické indexy, elektronickú knižnicu, áno, prihlasujú sa cez elektronickú prihlášku študenti a tak ďalej. Jedným z výsledkov tej digitalizácie pedagogického procesu je to, že umožní nám to potom to mesačné zúčtovanie toho školného. Na prednášky, áno, a skúšky musí prísť osobne, hej? Nie ste až tak ďaleko, že by ste cez internet. Áno, áno, to ešte prednášky sú samozrejme v Bratislave pre externistov sú prístupné, ale dobrovoľné. Áno, nepovinné. Prednášky sú nepovinné. Vždy budú v tých popoludnejších hodinách, lebo predpokladáme, že externisti pracujú. Áno, nie všetci, ale predsa len, áno, sú zapojení do pracovného procesu. No, ale konzultácie už potom na tom stredisku, tým príslušným prednášom sú povinné.
pretože predsa len ten pedagóg, keď pricestuje z Bratislavy, tak potrebuje naozaj, aby čo najširšiemu vlastne tomu poslucháčstvu mohlo odozdať svoje vedomosti. Takže konzultácie máme povinné, treba povedať, že veľmi prísne aj sledujeme dochádzku. Na záver pre vás otázka, čo do budúceho školského roku otvárate? Prvá podotázka, otvárate, budete otvárať ano, a aké zmeny? Áno, veľmi by sme chceli otvoriť aj budúci rok, samozrejme závisí to od toho, koľko vlastne poslucháčov sa nám prihlási do toho ďalšieho ročníka, pretože sme súkromný subjekt, my si na svoju existenciu a rozvoj musíme finančné prostriedky zabezpečiť sami, pretože štát okrem sociálnych štipendií, na čo má každý študent nárok, bez ohľadu na to, či je na súkromnej alebo verejnej vysokej škole, a motivačných štipendií. Doteraz mohli aj externí študenti mať motivačné štipendia. Máme také ohlasy, že asi externí už nie. Hej. Šetríme veľmi, takže asi nie. Tak veľmi by sme chceli, samozrejme nemôže byť, škola nemôže v červe pracovať v červených číslach, áno. Takže ak sa zabezpečí dostatočný počet študentov, veľmi radi samozrejme v tomto regióne. A v takom režime a v takom rozsahu ako tento školský rok. Pán primátor, ja som sa pred chvíľkou spýtoval pani rektorky, ako ona je s vami spokojná v Žarnovici, teda vo všeobecnosti, teda ako škola. Spýtam sa opačne, ako ste vy spokojní s touto školou? Je to v podstate niečo nové pre Žarnovicu a samozrejme pre študentov. Jasné, že vy až tak blízko neprichádzate do styku s týmito študentmi a s tou samotnou výukou, ale možno to vnímate v rámci mesta, možno nejaké zmeny, možno máme viac tu mladých ľudí a podobne. No, v prvom rade chcel by som poďakovať ja pani rektorke, lebo ona sa poďakovala mne a aj pánovi riaditeľovi. Ja by som chcel poďakovať za to, že takáto možnosť štúdia vysokoškolského je tu v Žarnovici vďaka teda jej prístupu a jej zásluhe, že teda také stredisko tu vzniklo. Pretože aj keď ste spomínali, že ja ako primátor mesta neprichádzam nejak do styku bezprostredne, čo sa týka toho života, takéhoto štúdia, ani našich kompetencií ako miest a obci, ale ako primátor si plne uvedomujem, že budúcnosť tohto mesta, tohto regiónu môže byť len vtedy, pokiaľ regionálna ekonomika bude silná. A nemyslím to len Žarnovice a okolia, ale aj možno Banskobystrického kraja Slovenskej republiky. A vtedy môže mať perspektívu a udržateľnosť svojho rozvoja a rastu, čím bude mať viacej vzdialenejších ľudí. A preto by sme mali všetci, ktorí sme v takýchto pozíciách nejakých regionálnych samosprávnych manažerov, by sme mali vždy uvítať takú možnosť, ako sme dostali my, ako nám ponúkla pani rektorka, pretože si myslím, že čím viacej bude vzdelaných ľudí na Slovensku, tým dokážeme zabezpečiť trvalé udržateľný rozvoj Slovenska, nášho regiónu, nášho okolia. A samozrejme aj vytvárať predpoklady pre tých mladých ľudí, aby sa mohli uplatňovať tu doma na Slovensku, aby nemuseli odchádzať so vzdelaním sa uplatňovať niekde inde do zahraničia. Takže ešte raz chcem poďakovať. Čiže to znamená, keby prišli aj ďalšie 2-3 nejaké školy, nejaké detašované pracoviská, ako privítali by ste to, áno? Nemyslím si, pretože vzhľadom na to, že už je tu možnosť z dvoch vysokých škôl zabezpečiť si vysokoškolské vzdelanie, tak nemyslím si, že by bolo potrebné ešte ďalšiu nejakú tretiu vysokú školu. To možno ukáže čas, ale... No ale keby prišla tá ponuka, tak by ste boli proti? Ja by som to možno doprial už iným mestečkám, pretože pokiaľ mám informáciu, tak z bývalého Žiarského veľkého okresu sem dochádzajú potenciálni absolventi tejto školy, a teda študenti. Takže doprial by som to aj iným mestám. Ale skôr ja vnímam to, že sú tu alokované takéto možnosti štúdia, skôr to vnímam v celom kontexte vzdelávania, pretože mne veľmi záleží na tom, aby tu boli aj kvalitní absolventi so stredným stupňom vzdelania. A som veľmi rád, že teda majú možnosť aj vysokoškolské vzdelanie získať
tu v tomto regióne a v tomto okolí ľudia, takže ja už, pokiaľ by prišla tretia vysoká škola, určite by som im nebránil, ale nemyslím si, že by som bol až tak veľmi nejaký ústretový a prosil by som, aby tu sa nejakým spôsobom snažili etablovať. Skôr si myslím, že my sa teraz musíme sústrediť na tie ostatné zložky toho komplexného systému vzdelávania, a to je ako stredná škola, tam možno aj z pozície primátora, aj poslanca vyššieho územného celku, aby aj tá stredná škola nám vedela produkovať kvalitných absolventov a uplatniteľných, hlavne na trhu v tomto regióne, tam, kde tí ľudia bývajú, aby aj takíto absolventi, ktorí sa nerozhodnú pre štúdium na súkromnej vysokej škole, našli tú uplatnenie a tí zamestnávateľia, aby boli s nimi spokojní, pretože to vzdelávanie má zmysel len vtedy, keď tí ľudia zo Slovenska nebudú odchádzať, a to je bez rozdielu, za akým stupňom vzdelania. Vy ako zástupca mesta, to, čo som povedal na začiatku, tak nejak vizionársky, zbadali ste tu väčší pohyb študentov? Ako stávame sa študentským mestečkom? No, až tak veľmi veľkým nie, ale áno, zaregistroval som samozrejme, a mimo iné, ja teda pôsobím v samospráve, takže viem, že túto možnosť štúdia využili už ľudia, ktorí dnes pracujú v samospráve, dokonca niektorí moji kolegovia, pokiaľ mám dobrú informáciu, ale aj zamestnanci obecných a mestských úradov. Takže som veľmi rád, že využili túto možnosť, a možno, že budú motivovať aj tých ďalších. Trošku som sa posmiel, keď pani rektorka hovorila, že budú mať také motivačné to školné, ale je to úplne logické, pretože je to škola aj manažmentu. A pokiaľ tie fixné náklady dokážu takémuto zriadovateľovi znižiť s väčším počtom študentov, tak je to úplne, úplne v poriadku. Takže sú to aj dobrí zriadovateľia, ale aj skutočne zdatní manažéri. Vy ako škola, myslím teraz ako stredná škola v Žarnovici, hostíte už druhú, ďalšiu teda vysokú školu. Dá sa povedať, že máte tu trojich študentov. Nespôsobuje vám to problémy? Nie, našťastie je to pomerne jednoduché, lebo aj táto vysoká škola, ktorú pani rektorka teraz predstavila, v podstate splňa tie podmienky, čo sme dali, že aby to nenarušovalo naše vyučovanie. To znamená, že vyučovanie obidvoch vysokých škôl sa sústreďuje piatok po obede, sobota, po prípade v nedeľu do poludnia. Takže v podstate kapacity, ktoré oni potrebujú, VSVS majú k dispozícii podľa dohôd v týchto dňoch. Takže naša škola, keďže piatok my končíme, môžu nastúpiť kľudne oni, a teda samozrejme, že to aj využívajú podľa harmonogramu, ktorý sme dostali. To znamená, vtedy sa uvoľňujú prednáškové miestnosti, po prípade miestnosti s počítačmi, a majú niektoré samozrejme priestory, ktoré majú prebehu celého týždňa. U tejto vysokej školy pani rektorky je knižnica a plus administratívny trakt, alebo teda administratívna kancelárie. Kancelárie, kde majú možnosť študenti kedykoľvek sa kontaktovať, získavať niektoré poznatky, ktoré chcú vedieť, čo týka organizácie štúdia, a majú možnosť možno aj také jednoduché kontakt s touto vysokou školou, ktorá je u nás etablovaná. Čiže skrátka toto nekoliduje a nemuseli ste ani vytvárať nové priestory pre ďalšie štúdium takéto? Nie. V podstate dá sa povedať, že využili sme priestory, ktoré sme už mali. To znamená, že sú to priestory, ktoré, dá sa povedať, nerobili problém ani prenajať. Jedine v tom bola trošku zmena, že pokiaľ pristupuje nová vysoká škola, zariadili si tzv. Knižnicu, kde teda majú oni kompletne svoj materiál, študovňu, kde teda majú kompletné materiály, to znamená, že aj boli prístupné žiakom, dokonca aj v priebehu týždňa. Tieto priestory sú vysokou školou zaistené, to znamená, že žiaci majú možnosť cez svojich administratorov alebo cez tú administratívnu silu vstúpiť do nich, vybrať si materiály, ktoré chcú, a samozrejme využiť ich v prospech štúdia. Ja som sa pred chvíľkou pýtal aj primátora mesta, že či by prijal ďalšie štúdium, zvládli by ste vy ako škola, ako kapacitne teraz samozrejme myslím, ďalšie tretie štúdium? Ja si myslím, že už by to robilo trošku problém. Robilo by to problém asi zrejme podľa toho, že sme museli veľmi zvažovať korekciu medzi jednotlivými vysokými školami, ktoré dni potrebujú na konzultačné hodiny alebo na konzultačné dni, a tie,
ktoré môžeme my poskytnúť. Takže tam by už museli sme veľmi zvažovať. Ja si myslím, že zatiaľ kapacita, ktorá je daná, je plne využívaná týmito dvomi vysokými školami a myslím, že tie priestory, ktoré majú zmluvne zaistené, zatiaľ pre nich postačujú a nám vravne, že v organizácii vyučovania to nerobí vôbec žiadne problémy zatiaľ v tomto okamihu. Je to veľmi rozdielne, myslím teraz priestorovo, alebo čo sa týka možno vybavenosti, stredná škola a vysoká, čo všetko ste museli pripraviť pre takéto štúdia? V podstate ani veľmi nie, lebo prednáškové miestnosti, ktoré využíva aj vysoká škola, je vybavením v podstate tých prednáškových miestností konštantným, to znamená, že či už počítače, data projektory a tak ďalej. Skôr sa jedná o to vnútorné vybavenie, by som povedal, prepojenia študentov na vysokú školu, tak ako pani direktorka tu zdôraznila, najmä po tej elektronickej stránke a softverovej stránke, a to si zabezpečujú oni, takže či už prístupové hesla, alebo vôbec prístupy do ich knižníc, to si všetko zaisťujú oni a nie je to vecou našou, že teda my by sme to mali niekde inštalovať alebo volať čo podobne, to si všetko zaisťuje pani direktorka so svojimi ľuďmi. Takže dáma a páni, ja vám pre túto chvíľu ďakujem za rozhovor. Ďakujem, Jemi.